Premiér Robert Fico sa po svojich straníckych kolegoch Richardovi Takáčovi a Tiborovi Gašparovi pridal ku kritike šéfa NKÚ Andrášiho. Fico okomentoval aj útok šéfredaktora denníka N, ktorý sa po nehode Filipa Turka a vyvodení zodpovednosti dožadoval toho istého aj od Andreja Danka a Pavla Gašpara. Na niekoho pritom ale podľa Fica úmyselne zabudol. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Chcem sa vyjadriť k udalosti, ktorej opozícia ani médiá nechcú venovať pozornosť a doslova ju ignorujú, pretože je pre nich veľmi nepríjemná. Je ňou totálny politický aktivizmus predsedu Najvyššieho kontrolného úradu Ľubomíra Andrášiho. Chvíľu sa snažil držať ako predstaviteľ nezávislého a nestraníckeho Najvyššieho kontrolného úradu, v ostatnom čase však odhodil masku a je z neho vymýšľajúci si kritik vlády. Ťažko rozoznať jeho rétoriku od tej opozičnej, ktorú často vidíme na tlačových konferenciách. Ľubomír Andráši musí splatiť politický dlh. Je čistým osobným nominantom a súčasne silným vazalom Igora Matoviča. A keďže tu o rok máme voľby, nadstraníckosť a objektivita musia ísť nabok. Bombastické obvinenia o miliardových únikoch bez dôkazov z úst predsedu NKÚ nie sú ničím iným, len potvrdením jeho politických ambícií a vďačnosti opozícii za jeho nomináciu. Čo je samozrejme nezlúčiteľné s výkonom jeho funkcie. Keď som videl reakciu ministra pôdohospodárstva Takáča a podpredsedu Národnej rady Tibora Gašpara na obvinenia predsedu Andrášiho, v ktorej dôsledne vyvrátili klamlivé tvrdenia predsedu NKÚ, a potom som videl neschopnosť predsedu Andrášiho obhájiť svoje tvrdenia, pochopil som, že éra objektivity a nadstraníckosti Najvyššieho kontrolného úradu definitívne skončila. Do neba volajúci je aj dvojaký meter protislovenských médií. Šéfredaktor mediálneho skvostu denníka N vyzdvihoval postoj Filipa Turka po havárii. Politik pán Turek pripustil, že sa vzdá vládnej funkcie v Českej republike, ak sa preukáže jeho zavinenie. Šéfredaktor okamžite zaútočil na slovenskú vládu, že podpredseda Národnej rady a riaditeľ tajnej služby po dopravných nehodách z funkcie neodstúpili. Fico ale šéfredaktorovi Kostolnému položil zásadnú otázku. Prečo by kvôli nárazu do semaforu bez akéhokoľvek zranenia inej osoby mal odstúpiť Andrej Danko? Ešte viac sa pýtam, prečo by mal odstúpiť Pavol Gašpar, keď nebol pri nehode vinníkom a nikomu sa nič nestalo? Toto bol ten dvojaký meter. A teraz príde dvojaký kilometer. Myslíte si, že šéfredaktor denníka N spomenul haváriu Ivana Korčoka z Progresívneho Slovenska? Ani písmenko o nej. A to Korčok nedal prednosť v jazde a spôsobil inej osobe zranenie vyžadujúce práce neschopnosť viac ako 10 dní. Zvláštne, že Korčoka nevyzýval na odstúpenie z politiky. Šéfredaktor nespomenul ani Daniela Lipšica, ktorý zabil na priechode chodca a za odmenu ho urobili špeciálnym prokurátorom. Podľa Fica sa tak opäť ukázalo do neba volajúce pokrytectvo denníka N, ktoré podľa neho nemá obdoby. A takéto médiá máme podľa Eurokomisie viac chrániť, dodal na záver premiér.